Ahojte telocvikári, v dnešnom videu sa budem venovať týmto zaujímavým loptám. Na prvý pohľad klasické biele lopty. V skutočnosti sú z pur peny. Ale to, čo je zaujímavé na nich, je predovšetkým fakt, že sa veľmi podobajú k originálom. To znamená, táto menšia je hádzanárska lopta a má aj podobnú hmotnosť a podobné vlastnosti. A toto je volejbalová lopta a tiež má veľmi podobnú hmotnosť a podobný odskok a podobné vlastnosti. Spolu s Majkou sme ich testovali viac ako týždeň a skúsim vám povedať naše prvé dojmy a čo si o nich naozaj myslíme. Aktuálne prebieha na telocvikári.sk seriál o Vybijanej a jedna z hier, ktoré sme s Majkou natáčali, sa volá Polovnice a zajace. Nemali sme k dispozícii veľkú telocvičňu, ktorá je ideálna pre túto hru a preto sme ju skúsili natočiť v malej telocvični. No zhodli sme sa na tom, že ju budeme musieť natočiť ešte raz, pretože s volejbalovou loptou v malom priestore jednoducho sa to zmenilo len na strelbu a mnohí žiaci sa tej strelby báli. Dneska sme pre tú istú hru vyskúšali tieto dve penové lopty, najprv s volejbalovou a potom s hádzanárskou penovou loptou a bolo zaujímavé pozerať, ako tí istí žiaci, ktorí sa minule báli zapájať do hry, začali aktívne brániť, začali kaziť prihrávky polovníkom a náramne si túto hru užívali. Bolo vidieť úsmevy od ucha k uchu a strach z lopty, rešpekt pred tými strelami vyslovene opadol. Vyskúšali sme obidve a musím povedať, že v prípade použitia volejbalovej, veľkej volejbalovej mekej lopty, penovej lopty, tak mali navrch predovšetkým braniaci sa žiaci, pretože sa naozaj nebáli tú loptu chytať a vďaka tomu, že je dostatočne veľká, tak ju aj vedeli zachytávať veľmi dobre. Ako náhle sme nasadili hádzanárskú loptu, tak útočníci mali navrch. Táto lopta naozaj dobre, rýchlo lieta ako klasická, takmer ako klasická hádzanárska lopta a pre braniacich sa hráčov ju bol problém chytiť. Hrali ste aj s volejbalkou, aj s týmito dvoma loptami. Ktorú hru ste si viac užili? S tou malou. Hlasíme sa, prvá otázka. Viacej zábavy alebo teda užitia s volejbalkou? Viacej s penovou loptou? Osobne si myslím, že táto lopta, jedna aj druhá, majú zmysel na hodinách telesnej výchovy práve tam, kde máte žiakov, ktorí sú pasívni, ktorí nevedia loptu ešte chytať, boja sa ju chytať a učia sa hádzať. Takže myslím si, že všade tam táto lopta nájde uplatnenie a žiaci si hru užijú oveľa viacej. Nemyslím si však, že táto lopta plne nahradí klasické lopty. Ani to nie je dobré, pretože žiak má istým spôsobom mať rešpekt pre tou loptou a vedieť, čo dokáže a tej bezpečnosti sa prirodzene naučiť. V prípade, že by dochádzalo k akémkoľvek vymieňaniu klasických lopt za takéto, tak ten prirodzený strach alebo rešpekt by zmizol, čo tiež nie je dobré. To je však na samostatné video. Táto lopta pôsobí ako hračka. Majka, je to podľa teba hračka? Jednoznačne je to hračka. Nemôžeme volať loptou to, čo je hračka. Jasne, meká penová lopta, ale v podstate videli sme na tejto hodine, že decka si to užili viac ako s volejbalkou. Táto hračka nám pomohla k tomu, aby sme športovali, lebo niektorým to robí problémy s riadnou loptou športovať, aspoň teda túto hru. A s hračkou sa môžu k tomu dostať a potom už nie je veľký problém zameniť loptu. Tieto lopty sú jednoznačne hračky, ale hračka, ktorá by je byť veľmi užitočná. Či už na prvom stupni, tak ako som povedal, aj na druhom stupni, pokiaľ máte nevyrovnanú triedu, kde sú silní hráči, ktorí vedia dobre strieľať a naopak máte hráčov, ktorí sa boja lopty chytať. Takže všade tam si myslím, že táto lopta, alebo myslíme si, že táto lopta nájde svoje uplatnenie, ale nemala by byť plnohodnotnou náhradou za klasickú volejbalku a hádzanárskú loptu. Má sa využívať len dostatočne dlhý čas na to, aby sa tí hráči osmelili, naučili chytať a prihrávať a potom samozrejme prejsť na klasické lopty. Aké sú nevýhody tejto lopty? Je to purpena, to znamená, je to mekučký materiál, ktorý určite by sa dal uštipovať a pokiaľ ich necháte voľne deťom, aby ich ničili, tak ich určite zničia. Po týždňovom testovaní na škole na klasickej hodine telesnej výchovy, kde sa nenehávali tieto lopty bežne deťom na pospas, tak vyzerajú ako nové. To znamená, tá životnosť bude záležať predovšetkým od telocvikára, či si dá pozor, aby tieto lopty deti v rámci voľného času nezničili. Ináč si myslím, že vydržia dlho.
tieto lopty by malo vyskúšať čo najviac škôl a preto som sa rozhodol ich ponúknuť ďalej na testovanie. Ak si chcete tieto lopty požičať napríklad na 2 týždne a vyskúšať na svojich hodinách telesnej výchovy, posúvam ich ďalej. Mám však podmienku, pomôžte kanálu Telocvikári na YouTube rásť, staňte sa odberateľom a dole pod toto video, do komentárov mi napíšte nejaký podnetný komentár, niečo, čo by ste si želali, aby som spracoval na Telocvikári.sk, nejakú tému. Pre tých, ktorí by náhodou mali záujem si o tejto lopty rovno kúpiť, dajú sa zakúpiť na obchod.športovema.sk a malo kto vie, Telocvikári.sk projekt ma baví, obchod Športujeme ma živí, čiže v prípade, že dáte prednosť tomuto obchodu pri nákupe napríklad týchto lopt, podporíte nepriamo aj projekt Telocvikári.sk. Ďakujem, ahojte.